Ja vás zdravím. Toto video pre Mazúreka. Že on je Slovák. On sa bije do srdca. On je Slovák. Že on nechce moslimov. Ale to už nebere, že tamto ľudí, malé deti trpia. Že? Že nemajú rodičov, stratili. Otcov, matky. Že sa túlajú, nemajú čo jesť. Toto ťa nezaujíma. Že tam je vojna. Že? Len vidíš pleť. Oni ťa okupujú. Teba. To jo, kamaráde. Bije sa, aký si ty Slovák. Však máš len 25 rokov. Však tam, kde si sa dostal, keby neboli ľudia, že by vás nevolili, tak si tam ani není. Veď ty si videl parlament jedine v televízore. A teraz zo seba robíš, kto si ty, aký si ty Slovák. Že si všetko prežil. Čo si prežil? Však máš 25 rokov. Ja mám 46. Ja som prežil všetko. Decáky. Basy. Chudobu. Ja som niečo prežil. Nie ty. Tam to vykrikuješ, že ty si není rasista. A plné videa ťa je. Jak tam vykrikuješ. Tak akože ty si není rasista. Aj s Kotlebom. Však ja som zo Zvolena. Kotleba je z Banskej Bystrici. 20 kilometrov odo mňa. A viem, čo robil ten Kotleba. Vy ste není rasisti. Iba my. Že? My sme rasisti, vy nie. A toho cigáňa mladého, čo som teraz videl na videu, že on bude voliť Kotlebu. On je z detského domovu. Ja som prežil detské domovy ešte v 90-tych, 80-tych rokoch. Ale takto z prostých nás nepúšťali, ako je tam ten čávo teraz, čo som ho pozeral. Čo ste mu dali? Tabletky? Ste ho nadupovali, aby mohol rozprávať o vás? Že vás bude voliť? Kotlebu? Však to je chorý človek. To ste rovno mali, ak vypustiť, tak rovno ho zatvoriť. Do Kremnice. Však ten nevie, čo činí. Je tak sprostý chlapec. Asi toto ich učia teraz v decáku. Aby volili rasistov. Že? Však plný Facebook vás je. Vy ste není rasisti. Vy nie. Dajte už ľuďom pokoj s vašimi somarinami. Každý človek má niečo iné. Má svoj život a nie vás tu rozoberať. Tak sa prebuďte. Buď rád tam, kde si, že bereš peniaze od ľudí, ktorí makajú a že platia za teba dane a ty bereš výplatu. Ty a Kotleba. No. A už keď tá Kotleba robí zo seba, tak nech si už konečne kúpi to sako. Však iba hambu robí, však to sako nosili v 70. roku ešte Elvis Presley. Neviem, od koho má to sako. Tak sa zobuďte a dajte už pokoj. Normálnym ľuďom a nám Romákom. Dajte už pokoj. Ostaňte si tam, kde ste a buď rád, že kde si. Ty a Kotleba a Mazúrek. Vy, krásavci. Dá sa do hola, robí sa, že si rasista. Aha, vidíš, a ja som dohola. A som rasista? Vidíš, a bielý som jak ty. V čom ste lepší vy? V čom ste lepší? Takisto ti bije srdce jak mne. Jak všetkým nám. Takisto ti bije srdce. Tak v čom si lepší? Ty a Kotleba. Tak Kotleba nech ide na lokopédiu. Však ani R nevie povedať. A tento má byť v parlamente? Ty pičo, však to je nenormálne, toto. Normálne ľutujem, že tak sprostí ľudí, ktorí boli, čo vás volili. Tých najviac ľutujem. Najviac ľutujem. Však to Slovensko bude celé zničené. Celé. Tak choďte sa, už schovajte sa. Však keby ste žili za druhú svetovú vojnu, tak možno by ste ani nežili. Tak ako my. Tak by ste ani vy nežili. Tak sa tu nerobte, že kto ste vy, čo ste vy, čo ste vy prežili. Nič ste neprežili. Nič. Keby vás ľudia nevolili, tak ste není tam, kde ste. Takže to museli byť takisto magori. Nemám na vás teraz čas, lebo pijem kávu, dám si cigaretku. Len na takýchto magorov už nemám čas. Takže čaute.